To bola tiež taká revolučná. V podstate ani nemala byť v predaji v Gazon Shope. Takže toto som mala strašne rada. Bol s tým veľmi nespokojný a veľmi sa hneval, keď to mal upravať do kriviek. Ahojte, ja sa volám Saša a kedysi dávno som pracovala v Gazon Shope niekoľko XY rokov, to už si nikto nepamätá koľko. A dostala som takúto príležitosť niečo povedať o dizajnoch, takže sa veľmi teším a idem sa pozrieť, aké boli pre mňa vybraté. No, toto ma veľmi potešilo, že je tu práve Baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta, lebo toto je nášivka, ale pôvodne je to maľba na kostole, kde som chodila ako dieťa. Bolo to v takom malom kostolíku v Šipiciach a vždy, keď som tak kľačala, som si to tak čítala, že Baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. A postupne som začala chápať, čo to vlastne znamená, že aká je to veľká pravda. A vždy som mala takú túžbu to dať na oblečenie. A toto bola taká prvá nášivka, ktorá bola aj také 3D, že ten baránok mal akože aj srsť. A bolo to takým pokračovaním kolekcie Classic, kde bola taká baroková maľba Ježiša z Getsemanskej záhrady. A toto bola taká druhá vec, taká akože trošku mimo takých klasických vychodených dizajnov, čo sa týka Gazon Shopu. Takže toto som mala strašne rada. Veľmi rýchlo sa to predalo, takže to bola veľmi nadšená z toho. A naozaj tento dizajn vznikol tak, že som mala naozaj takú túžbu zdieľať túto pravdu o Ježišovi. Ako baránok, ktorý išiel na zabitie, ale viac menej všetkým ukázal, kto je, že v ňom je nádej, že v ňom máme nádej. To je strašne veľká vec. Tak sa poďme pozrieť na druhý. Ježiš. To je taký maličkým taký podnadpis, že Ježiš, človek, Boh a spasiteľ. A táto kresba, to bola tiež taká revolučná, pretože to bola taká prvá kresba na oblečení, ktorá bola nakreslená teda mnou, ale že to nebola taká klasická grafika. Bolo to nakreslené jedným ťahom a malo to znázorňovať to, aký je Ježiš na jednej strane jednoduchý a na druhej strane, aký je komplexný. Na jednej strane je to človek a na druhej strane je to Boh. A zároveň je to o tom, ako sa k nám prihovára, lebo tá jednoduchosť spočíva v tom, že napríklad, že Boh je láska, jednoduché. Že čo na tom nechápeme. Ale keď si to potom ďalej rozmeníme na drobné, tak vieme, že Boh je láska, že ľúbi mňa ako človeka, že je to v rovine identity, v rovine spasiteľa, v rovine tej nádeje, ktorú máme. Takže toto vyjadroval ten dizajn, tú jednoduchosť, komplexnosť Boha, Otca, Syna, Spasiteľa, všetky jeho tváre, ktoré má. To je asi všetko, kúknem, čo tu je ďalej, to už nie je moje. Takže toľko. Ahojte, moje meno je Katarína a v Gazon Shope som pracovala od roku 2021. Tak idem sa aj ja pozrieť, čo mi tu pripravili, aké dizajny. No, tak táto bombera, to bol skutočne špeciálny kúsok. Pamätám si, ako v podstate ani nemala byť v predaji v Gazon Shope a bola vyrobená custom pre reperov počas Gazon Tour, kde ju mali vlastne v rámci programu. Už počas turné za mnou chodili ľudia do shopu a pýtali sa, či bude táto bunda v predaji. Tak sme sa rozhodli vyrobiť takú limitovanú edíciu a pár šťastlivcov teda malo to šťastie, že si ju našli pod vianočným stromčekom. Pre mňa tento dizajn naozaj je takým živým evanjeliom a tým, že človek, keď si tú bundu oblečie, tak naozaj nesie Krista do sveta a dáva tým jasne najavo, že kto je jeho pán. Mám veľmi rada tento dizajn. Pozrime sa ďalej. A ďalšie z mojich naozaj veľmi obľúbených. A je to tričko Ovocie ducha, ktoré vzniklo v rámci kolekcie Hlavu hore, ktorá bola určená na konferenciu. A bola to aj trošku taký risk pre mňa, že som sa vtedy rozhodla zvoliť taký nový strih trička, ktorý bol viac oversize, možno taký unisex strih, aby sa hodil aj mužom, aj ženám. A
Zároveň som zvolila aj taký veľmi minimalistický dizajn tej potlače, kedy vlastne tie slova ovocie ducha boli napísané rukou. Zároveň mi to tak pripomínalo, aby ako keby tie slova majú byť tak vpísané do nášho srdca. Že to, čo nám aj Ježiš hovoril, aby sme prinášali ovocie, aby náš život bol taký šťavnatý a naozaj rodil dobré ovocie, tak som chcela, aby bolo naozaj tak vpísané do našich srdc a mohli sme si to takto niesť aj na tričku. A práve tento dizajn sa stala jedným z takých najpredávanejších v Godzone Shope. Ešte vlastne dodnes sa stále predáva a máte možnosť si ho kúpiť. A veľmi sa tomu teším, že naozaj je také obľúbené a ľudia ho radi nosia. Ahojte, moje meno je Eva a v Godzone Shope pôsobím od roku 2023. Poďme sa pozrieť, čo si pre nás pripravili. Tento dizajn si veľmi dobre pamätám. Vznikol v období, ktoré bolo pre mňa v osobnom živote veľmi náročné. A prežívala som, dá sa to tak metaforicky povedať, viacero búrok. A pamätám si iba, že ma vtedy veľmi zaujalo slovo z Matúšovho evanjelia, v ktorom vlastne Ježiš zaspal v loďke počas búrky. A keď ho učeníci so strachom budili, aby ich zachránil, tak on sa ich vtedy spýtal takú zaujímavú otázku, že čo sa bojíte, prečo ste prestrašení vy maloverní. A vo mne to vtedy veľmi silno zarezonovalo. A uvedomila som si, že ak verím, že Boh je živý, tak verím tomu, že je Pán nad každou situáciou, ktorú v živote prežívam. A teda, že jediné on je ten, ktorý každú búrku utíši. K vizuálu tohto trička by som ešte povedala, že je to také neoficiálne pokračovanie produktu Ovocie ducha, kedy sme vlastne chceli nadviazať na pôvodný dizajn. Zachovali sme rovnaký strih, hladku, farebnosť a vlastne to, že to všetko bolo vytvorené rukou. Toto je jeden z mojich prvých dizajnov, ktorý vznikol už počas môjho pôsobenia v Godzone Shope. A je to vlastne súčasť kolekcie Godzone Tour 2023. A ja som vtedy tak veľmi premýšľala, že čo nové môžeme ešte priniesť, pretože v Godzone Shope toho už bolo naozaj veľmi veľa silných myšlienok a odkazov. V mojom vnútri tedy veľmi rezonoval ten verš Svätý, svätý, svätý je Pán zástupov. V pôvodnom dizajne bol však po anglicky, ale na poslednú chvíľu som to zmenila na slovenčinu, lebo mi prišlo, že to slovo svätý po slovensky tak viac evokuje a znie v ľuďoch. Po grafickej stránke bol tento dizajn veľmi komplikovaný, pretože som použila alternatívny font a rôzne efekty, aby som dostala tie slova do tvaru, ktorý vidíte na obrázku. A môj grafik, ktorý pripravuje veci na tlač, bol s tým veľmi nespokojný a veľmi sa hneval, keď to mal upravať do kriviek. A ja som sa bala, že už nebude chcieť so mnou spolupracovať a všetky podklady na tlači teraz budem musieť chystať sama. Ale odvtedy prešlo veľa času, v ktorom sme úspešne spolupracovali a ja sa teším na všetky nové dizajny, ktoré vám v Godzone Shope ešte prinesieme. A pri príležitosti 15. výročia Godzone Shopu sme si pre vás pripravili limitovanú edíciu, ktorá bude vyskladaná z 3 kúskov, ktoré sa už kedysi v Godzone Shope predávali. Majte sa na čo tešiť.